Ahoj, ahoj. Ahojte. Ešte stále nemá kto obsluhovať v bare. Nemám nikoho k make-upu a potrebujem nafúkať 100 balónov. Počúvaj, to kde sme? V deň párty sa zobudíš a začneš rozdávať úlohy? Mm. Čo si robila doteraz? Keby som ja takto viedla svoju firmu, Slovensko nemá párty. Ale ja som vyvesila letáky. Mali ste sa podpísať, no nikto z vás to neurobil. Ha, kde si ich vyvesila? V pivnici? Justína, prosím. V žiadnom prípade. Už som na oslavu darovala tlačenku. Tým sa moja úloha skončila. Ja som sa rozprávala s Marošom a s tou jeho ženskou a sú ochotní pomôcť. Oh. Ale budú sa striedať. Niekto musí robiť fotky Doroty a podľa nich nemám umelecké cítenie. Vraj neviem nič o kompozícii a živote na hrane. Barbara, vraj si výborná s make-upom, však? Áno, ale viem robiť len klaunov. Taká škoda, že sú zakázaní. Hm? A nevieš niečo iné? Napríklad slniečko? Erika, prosím ťa, mohla by si ty? Nemohla. Musím si zohnať nový kostým. Ľudia, prosím vás, je toho na mňa fakt priveľa. Troška pomoci by sa zišlo. Na to si mala myslieť skôr, ako si poslala ten príšerný mail.